ti dala sekačatýra. Čo by si odkázala pre milovníkov alebo pre priaznivcov CD obchodu? Alebo svojich priaznivcov? Tak moji priaznivci práve cez vás, cez váš veľkosklad sa dostávajú k mojim CDčkám, pretože až také zase jednoduché to nie je, som skoro pod pultovým tovarom, takže nie vo všetkých predajniach ma nájdete. Nájdete ma na koncertoch, kde máme, samozrejme, môj manažer nosí aj naše CDčka a všetky vlastne, ktoré sme doteraz vydali, hlavne výberovky a posledné 3, ale takisto cez vašu distribučnú sieť, lebo to je jedna z málo sietí, ktoré vôbec tu fungujú a dostanú sa napríklad na jarmoky a inde, kde teda to takisto ľudia si môžu nájsť. Aké máš novoročné predsavzatie, čo sa týka tvojich CD-čiek? No ja som tento rok vydala 12. CDčko, takže akože teraz tento rok budem mať pokoj. A takisto pre televíziu Šláger som nahrala CD a DVD na Balkáne, tak bol dosť perný ten rok, taký reklamno-perný. Tak uvidím, ako to zoberú moji diváci, ale tento rok by som, tak zo začiatku budú len plesy, takže budem trošku viacej oddychovať a potom už nabehneme na normálny štandard vystúpení, ako sú vlastne koncerty a firemné a narodeninové party. Že ľúbiť bude ženu takú ako ja. Poviem mi raz, možno príde, ale to je jedno. A mandolína piesne lásky rozihrá. Poviem mi raz, možno, že lepšiu nestretlo. Že ľúbiť bude ženu takú ako ja. Láska moja, ja túžim byť tvoja. Jedna noc, jeden deň, ja som ráno, ty si sen, ja som túžba, ty si smiech, ja som aniel a ty hriech, ja som voda, ty oheň, ja som kvet.